fontána lásky, ktorú teda v našom meste máme, teda bude hrať a spievať a svietiť a to myslím, že je naozaj na tomto peknom mieste také impozantné. Malé dielo, ale veľký odkaz. Humenné ide dopredu. Aj ako súčasť Európy už 22 rokov. Nech je toto miesto o stretnutiach, pohode a radosti. Ďakujem vám. Žáľ, ktorý spievam, pretože práve túto pesničku som prvýkrát v našej úprave hral práve v Humennom na amfiteátri. Široko bolo tešte, voda zabrala, polúbivia divčinonku, mati me dala. Oj, zájmení bude, zájmení čuže ľude, moja nebude. Oj, zájmení bude, zájmení čuže ľude, moja nebude. Fantasticky. Ďakujeme.